Čau. Toto je moje prvé video, kde vám ukážem, ako vyrobiť trampolínu. Ak sa vám bude toto video páčiť, tak mi dajte like. Budeme na to potrebovať koment bloky, vlnu alebo čo chcete, našlapnú desku a rudit. Tak si to urobíme. Sakra! Doriti. Tu si to tak napíšeme. Do druhého napíšeme toto. Takto okolo toho natiahneme rudit, vlnu a na vlnu dáme rudit. Dúfam, že mi to bude fungovať. Tu natiahneme za vlnu, takto. A na vlnu dáme našlapné desky. A funguje to, jupi! A to je všechno. Tak čau.